Večer s Fedorom Gálom. Takýto názov nieslo 24. Levodské fórum. Diváci v publiku zhliadli v predpremiére 3 z 12 filmových esejí z multimediálneho projektu Pre Natálku, ktoré sa chystá odvysielať Česká televízia v októbri. My děláme paralelně celý esejů o lidé, kteří se někdy v životě ocitli na dně a postavili se a žili plnohodnotný životy, aby Natálka viděla, že to jde. Ale nejenom Natálka. Ten film bude mít smysl, když ten příběh, ten úděl Natálčin probudí alespoň pár lidí k nějakému přemýšlení, k nějaké činnosti. Filmový dokument ocení najmä reflexívny divák, ktorého prach citlivosti je jemnejší ako u mainstreamového percipienta. Pomáhanie nesmie byť ani mejdán, to pomáhanie nesmie byť proste nič iného, iba nejaká reciprocita. Ja tebe, ty mne. Oni musia chápať, tí ľudia, ktorým pomáham, že to není na veky, že to nemajú nárok, že to není mana z neba. No. Režisér Martin Hanzlíček sa v dokumentoch vyhol exaltovanému utrpeniu, ktorým sa tak ľahko citovo manipulujú davy nediskurzívnych divákov. V každom tom filme, v každej tej eseji zaznie motiv, ktorý je silný, bez toho, aby ten človek povedal, jaké životné karamboly má za sebou. Pocity a dojmy z dokumentov rezonovali v divákoch aj počas autogramiády. Malo to hodnotu pre človeka, aby si uvedomil, že tie problémy sú naozaj niekde inde. To bol večer, ktorý stál za to, že to bol večer takej zvláštnej aj filmovej subtilnosti. Dobro by sa malo predsa len nejakým spôsobom šíriť. Teraz sa ukazuje, že šírenie dobra nie je taká jednoduchá záležitosť a že to nevyrieši nejaký projekt. Ale súhlasím s tým, že elitné veci si vyžadujú aj elitné publikum. Je to podobné ako pri písaní poézie. Tento večer bol asi veľmi zvláštny. Bol veľmi zvláštny pre obsah a veľmi zvláštny pre atmosféru, aspoň pre mňa. Ja si myslím, že po tom, čo sme tu videli, boli všetky reči zbytočné. Toto treba vidieť, toto treba zažiť, to treba precítiť. Žiadne slova sa k tomu už nedajú dodať. Fedor Gál demaskoval vo svojich filmových esejách fungovanie inštitúcií, ktoré by mali ľuďom v núdzi pomáhať, no v skutočnosti je tomu inak. Keď ja som prvýkrát počul, že existuje rómsky problém a treba ho riešiť, tak som čítal niekoľko desiatok návrhov na riešenie a stratégií. Videl som na vlastné oči inštitúcie, agentúry, neziskové organizácie, spustu ľudí, ktorí sa motali okolo týchto stratégií, ale výsledok som nevidel. Dokonca som mával často pocit, že tie agentúry spapajú väčšinu tých peňazí, ktoré na tzv. Rómsky problém bývajú vyčlenené. A že vlastne poskytujú živnosť tým ľuďom, ktorí hovoria, že riešia rómsky problém. A ja si dokonca myslím dneska, že žiadny rómsky problém neexistuje. A ak existuje, tam ho vyrobili. Ja som Žid. Podľa mňa židovský problém vymysleli antisemiti. Veď medzi Židmi je toľko hajzlov a slušných ľudí, toľko dobrých filantropov a grlošov a čo chcete. Rovnako ako medzi inými. Ale ak jednu skupinku ľudí takto zoberiete, vyjmete a pomeniete ho ako problém, tak ono sa môže problémom stať. Práve tým, že ste ich vyčlenili. Práve tým, že ste zavedli špeciálne programy pre nich. Práve tým, že z nich robíte mediálne problém. Podľa Fedora Gála hranice solidarity sú tam, kde človek začína byť závislý na pomoci. Zmysluplná pomoc končí tam, kde sa naučia ľudia proste žiť. Nezávisle, samostatne a kde už majú za sebou to krízové obdobie. Ale hovorím, je to hrozne individuálne, je to strašne také jemné a tak ľahko sa to prekračuje. Posledné tohtoročné 25. Levodské fórum je naplánované na december. Téma je vždy v podstate decembrová určená ako že Slovensko 2012, ale keďže vyzerá, že prídu aj hostia z Čiech, tak v tejto chvíli neviem, možno, že sa bude volať Československo 2012, alebo to aktuálne zmeníme, ale určite to fórum bude a verím, že aj hosti, ktorých chceme pozvať, budú zaujímaví, takže dáme vedieť, stačí sledovať tú našu stránku.